Budeme si teraz vylepšovať môj barák. Čiže ešte tu idem vypiecť nejaké to sklo. Čo použijem? Dám si sem ešte uhlie. No, čiže OK. Mám to sklo a dám ho sem. Nemám tu nejaké železo. Nemám. Idem asi naťažiť niečo. OK, ale tiež by sa mi hodilo aj nejaké stromčeky. Už ako keby, lebo tiež tu na gene žijeme niekde, kde je milión stromčekov. Are you stupid? No tu oproti vody je dobre krásny potok. You didn't have to cut me off. Like that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so low. Idem trochu do lesa. Tu spravím asi na... How are you? I am under the water. Najbližšie nejakú... Ako asi nejaký most, lebo... Nechce sa mi furt plávať cez vodu späť. To sa mi akože fakt nechce. Tak si idem akože... ťažiť drevo. Pár stromčekov, 4 budú stačiť. OK, tento už máme dokončený. Dobre, vždycky keď mi padne sadenička, tak ju zasadím okolo baráku, aby som nemusel 3 km behať. Obrazne povedané, hej. Čiže toto je druhý strom. Aha, jabko. Stýky, čo som tu minule nechal. Aha, sadenička, berem sadeničku. 1000 sadeničiek. OK, dáme ešte tie 2 stromčeky a potom už ideme. OK. Čiže už mám skoro hotový tento strom. Už iba jeden. Počkej, ktorý si dáme? Aha, tu je taký tak pekný. Tu pri tom to zakope. Zdalo sa mi, že tu počujem nejakého zombíka. To brat tu pozerá TikTok. No, OK. A tento strom už máme tiež skoro hotový. Ukáž hop. Si robíš ako zo srandu. OK, už zapadá slnko, čiže hodilo by sa mi aj vrátiť, len teraz, ktorým smerom som ja to išiel. Akože, bracho. Akože ja si idem naťažiť nejaké to drevo, ale nie, namiesto toho som sa skoro stratil. No a mal by som si pohnúť, lebo už sa stmieva. Ste si aj možno všimli. Tak, OK. Dvere. OK. Tam jeden strom, druhý strom, tretí strom, štvrtý strom, piatý strom, šiestý strom. OK, a idem späť do baráku. Harry, jedu do baráku. OK. Tak, to mi stačí.
OK, tak sa mi fakt páči. No, ja by som si akože asi aj vykraftil nejakú tú truhlu. OK. A tam dám všetky tie nepotrebné veci zatiaľ. Hlina, to nič, toto nič, toto nič, toto nič. Toto si pre istotu... Čo? Aha. Toto si pre istotu nechám u seba, bloky tiež, crafting. Sakra. OK. Zaberiem si posteľ a posteľ si dám sem. Dobre, tak ako hneď pred torčkou. OK, tak ja idem asi postaviť teda niečo. Môžem sa pozrieť, že či niekde v okolí nie sú ešte nejaké príšery. Lebo to zvyknú byť, v jaskyni sú pozaliezaní. Túto jaskyňu neznášam. Lebo už včera, keď som išiel do baráku, tak som si ju skoro nevšimol. To asi zakopem tú jaskyňu. OK, tak ja idem teda tu spraviť ten most, čo som vravel. Tak takto ho spravím. OK, ja to spravím takto. Ukážte. Fúka. To mi fúka. Už mám most skoro hotový. Mi akože fakt teraz muselo dojsť drevo. OK. Tak. Hop a ukážte. No a ešte by som to možno spravil nejak takto. Lebo fakt nechcem spadnúť do vody. I tu by som to ešte spravil takto. A ešte aj tu no. OK, no. OK. Ja by som ešte spravil tu na hore také pozorovacie miesto. A keďže ja mám dosť stykov, tak spravím aj rebrík. Lebo to sa bude asi fakt ťažko liezť hore. A 3 rebríky môžem spraviť. OK, to je akože všetko. To mi bude stačiť. Akurát trojbrloková miestnosť. Z akej strany je teda ten most? Z tej, čiže ja keď budem takto liesť, tak ja si by som to dal takto sem, hej, a už spravím hneď toto giba. OK, no. Akože ja si to spravím núdzový? Nie. Moja posteľ je niekde tu takto. No a presne. Potrebujem ísť rýchlo do baráku. Takto sem skočím. Aha, tak to som trošku nedomyslel. OK. Si nikto nevšimol nič. Som sa chytil sem do pasce.
OK, tak to tak dám sem späť. Kdeže by som teda spravil ten núdzový vchod? OK, toto sem dám. A spravím tu na takto. OK, ja dorobím toto a už končím, lebo chalani to debatujú, že to už nedostrihajú. OK. OK, idem týmto vchodom. Kde mám tie dvere? OK. A bum. Tak čauko.